Jedna z nemenej podstatných vecí je aj správny výber okrasných rastlín do našich záhrad. Martin nám spoločne s Vlaďou ukážu, ktoré druhy považujú za vhodné pre zimnojarné kvitnutie. Vlaďku, ste už mali možnosť vidieť, čo by živý dôkaz toho, že výsadba stromčekov nie je iba doménou chlapov, ale táto milá dáma nemá ovocné stromy ako jediný koníček, ale celkom sa slušne vyzná aj v okrasných druhoch. A tak sme si tu spolu pripravili druhy, ktoré poskytujú taký ten zimný efekt. Keďže veľa ľudí si myslí, že v zime tá záhrada je o ničom, taká sivá, teraz aj bez snehu tieto roky. No. Ale nie je to tak. Môžeme si ho oživiť krásnym žltým hemimalisom. Akože dorasta do veľkých výšok, to je pravda, ale vieme to ale regulovať rezom, takže kľudne si ho vieme do takých výšok, ako my potrebujeme, aká naša záhrada vlastne potrebuje, aby nám to vyhovovalo a ten efekt bol takýto krásny žltý. Kvitne tak január, február, ale určite aj dlhšie a niekedy dokonca sa stane, keďže je to teplo v decembri, že už aj na Vianoce nám urobí krásny žltý efekt v tej záhrade. Áno, veľmi pekný. Ty máš dokonca odrodu, ktorú by sme mohli voľne preložiť ako Arnoldov sľub. Tak, presne. Vidíte, Arnold sľubuje, že to bude krásne. Ale ako vidíte, aj je to krásne, však najkrajšie z najkrajších. Ešte, a keď to bude väčšie, tak tá záplava tých žltých kvietkov, oni doslova aj v tom mraze osrienené, vážne to zvládnu. Na to, aké sú jemné, tak im vôbec nevadí, keď dokonca je okolo nich aj taká tá zľadovateľa krusta, že sú... Práve, že sú úplne, im to vyhovuje, zvládajú to perfektne. A sú na to úplne prispôsobené, zdokonalé. Dostala sa tešia na to. Jasné, že áno. Ak sa vám žltá páči, môžete si zasadiť ďalší druh do záhrady, ktorý vám urobí presne takýto veľmi podobný efekt v zime, ako nám pri tomto Arnoldovom sľube opísala Vlaďka. Mám na mysli túto rastlinku, ktorej vedecký názov je Jasminum nudiflorum, jasmin nahý. Vyrastie do výšky 1,5 metra, až 2,5 v optimálnych. Optimálne, áno. Sme radi za tie 2 metre, niečo cez 2 metre. Keď sa mu ale darí, tak sa naozaj vie veľmi slušne rozrast. Toto majú skutočne podobné. Tiež ho teda treba rezom udržiavať v patričných intenciách. Má trochu inú stavbu kvetu, ale má také klasické 5-početné kvietky, ale naozaj tá žltá farba takisto. Z diaľky ten istý efekt, možno nie je taká jedna textúra, ale záplava žltých kvetov v čase mrazu, v čase snehu, v čase inovete od konca decembra alebo už decembri, celý január až február. Presne tieto dva druhy tiež búrajú mýty o tom, že v zime nič nekvitne, všetko je presne ako Vlaďka povedala, mŕtve, suché. Je aj viacero druhov, ktorými si môžeme ozvláštniť záhradu, samozrejme na žlto, či s listami, či kvitnúci. Toto bola teda taká veľmi zľahká, taká jedna inšpirácia.